Nech si celé Slovensko pozrie, ako za záujmy Slovenskej republiky bojuje v Európskom parlamente typický opozičný europoslanec. Vážené kolegyne a kolegovia, premiér Fico rozklada právny štát na Slovensku a dosahuje to takú intenzitu, že na mieste otázka, kedy vyhlási vedenie Slovenska z EÚ do rúk Putina a Ruska. Za pár mesiacov ste ho zlikvidovať 20 rokov existujúcu špeciálnu prokuratúru, ktorú jeho vláda založila. A v pláne obnovy bola pritom špeciálna prokuratúra uvedená ako garancia ochrany európskych peňazí a Ficová vláda sa zaviazala dodržiavať plán obnovy. Dnes preto hrozí, že pre Ficové porušenie plánu obnovy Slovensko príde o miliardy eur. Premiér chce zrušiť verejnoprávnu televíziu a rozhlas a nahradí štátnu propagandou. Vláda útočí na najväčšiu komerčnú televíziu Markíza a len včera boli útoky na jej novinárku. Vidíme snahy o to, aby sa bolo zavedené putinovské označovanie mimovládnych organizácií za zahraničných agentov. Ficová nová trestného zákona je síce blokovaná ústavným súdom, ale bez toho, aby to sa to stalo, je pomaly v troskách právny štát na Slovensku. A čerešničkou na torte je šéf poradcov premiéra Erik Kaliňák, ktorý chodí do ruských pseudomédií, vrátane Voice of Europe, ktoré česká kontrarozviedka označila za Putinov nástroj na ovplyvnenie eurovolieb. Aj kandidátom do tohto parlamentu. Komisár, kolegovia, priniesť toho jasný záver. Fico likviduje právny štát v súzvuku s podkopávaním Ukrajiny z jediného dôvodu, aby prestal červený koberec Putinovi do Európy. Tak ho spoločne zastavíme, po eurovoľbách už môže byť neskoro. Ďakujem. Dámy a páni, toto robia na 24-hodinovej báze. Od rána do večera. Kydajú na krajinu, vymýšľajú si nezmysly. Zahraničný agent nevymyslel Putina, ale to je zákon zo Spojených štátov amerických, len tak mimochodom o zahraničných agentoch. O iných ani nechcem hovoriť nepresnostiach, ktoré pán Hojsík povedal. Takto vyzerá zastupovanie slovenských záujmov v Európskom parlamente zo strany europoslancov za opozičné strany. Ľudia, prosím, dajme si dole všetci okuliare a takýchto tam nemôžete navoliť. Veď len zle robia. A na čele všetkého je pán Ódor, ktorý 5-6 mesiacov na úrade vlády nerobil doslova nič, ale že absolútne nič nerobil a ktorý dnes vedie kandidátku Progresívneho Slovenska. Takto sa správajú ľudia, ktorí páchajú vlastizradu, ekonomickú vlastizradu proti Slovenskej republike. Dámy a páni, dnes som si vypočul od pána Šimečku úplne opačný názor a rovnako som pozeral na list s otvorenými ústami a očami kresťansko-demokratického hnutia. Viete, čo sa deje? Oni totiž zistili, že v tej komunikácii, o ktorej bude hovoriť pán podpredseda s Európskou komisiou o veci právneho štátu, tá komunikácia sa dostala do absolútne technickej úrovne. My teraz odpovedáme na technické otázky, riešime problém predovšetkým trestného zákona, ktorý má pozastavenú účinnosť a pochopili, že z toho asi nič nebude. A rovnako si uvedomili, že pravdepodobne prestrelili tým, že takto útočili na záujmy Slovenskej republiky. Dámy a páni, veď oni neberú peniaze nám a nechcú nám zobrať peniaze. Oni si asi uvedomili pravdepodobne, alebo im volajú primátori, starostovi, asi im volajú župani, že či im šiblo, pretože tie peniaze zoberú ľuďom. Ak nám Európska komisia, alebo teda teoreticky, keby rozhodla o nejakom čiastočnom pozastavení čerpania, tak to je predovšetkým trest ľuďom. Ľudia by nemali peniaze, mesta by nemali peniaze, obce by nemali peniaze, vyššie územné celky by nemali peniaze. A teraz mi vysvetlíte, že oni to dnes hovoria, ako keby tu nebol včerajšok, predvčerajšok, ako keby tu nebola streda. Falošní vždy boli. Ale faloš, ktorú ukazujú v týchto dňoch, keď začínajú rozprávať, že oni nám idú pomáhať, už nadobúda obrovské rozmery. Ľudia na Slovensku musia vidieť, s kým to tu preboha máme do činenia. Čo je schopný povedať europoslanec zo Slovenskej republiky za opozičnú stranu na pôde Európskeho parlamentu pred celou Európou. Samozrejme pred prázdnou sálou, lebo to pravdepodobne nikoho nezaujímalo a si to zorganizovali tieto veci samotní europoslanci opoziční, lebo bolo niekoľko iniciatív minulosti, kde žiadali rezolúcie Európskeho parlamentu, aby boli prijaté všetko proti Slovenskej republike. Takže to nie je progresívne Slovensko, to je proti Slovensku. PS je proti Slovensku. Už si to musí každý na Slovensku zapamätať aj s tým Ódorom, ktorý tu na úrade vlády nepreložil slamku cez slamku, keď tu sedel niekoľko mesiacov a len sa pozeral na to, ako tá krajina s verejnými financiami ide od 10 k 5. Musíme na to reagovať a žiadam európskych poslancov za opozičné politické strany.
Žiadam opozíciu na Slovensku. Prestaňte škodiť tejto krajine. Prestaňte ohovárať vlastnú krajinu a vládu v zahraničí. Veďte ten politický súboj s nami tu na Slovensku, ale nerobte kroky, ktoré ohrozujú túto krajinu, lebo ide o neopakovateľné peniaze z európskych fondov a z plánu obnovy a správaním, ktoré dnes predvádzajú predstavitelia opozície, čerpanie týchto fondov obrovským spôsobom ohrozujú oni a nie my.